Ako sa vraví, zdravie máme len jedno. Na prípadné problémy môže pritom poukázať aj naše srdce. Existuje preto množstvo domácich tlakomerov, no nie všetky poskytnú relevantné výsledky. Ja som si dnes pre vás vybral taký, ktorý je vybavený technológiou merania už počas nafukovania manžety pre dosiahnutie rýchlych a najmä presnejších výsledkov. Vysoký alebo nízky krvný tlak trápi mnoho ľudí po celom svete a tak by mal jeho kontrole zrejme každý, komu záleží na jeho zdraví, venovať v istých intervaloch aspoň pár minút. Používatelia pritom od domácich tlakomerov očakávajú určitú presnosť a to je aj dôvod, prečo sa výrobca Microlife rozhodol svoj model tlakomera BP-A3L Comfort vybaviť hneď niekoľkými technológiami. Vďaka technológii IMT zariadenie meria už pri nafukovaní manžety, vďaka čomu sa zariadenie dostane rýchlejšie k výsledku a upozorní o tom užívateľa na displeji. Vieme, aká je srdcová arytmia nebezpečná, aj preto výrobca vybavil toto zariadenie funkciou PAD, ktorá pomôže toto nebezpečenstvo odhaliť. Pri meraní poslúži funkcia Gentle Plus, ktorá zabezpečí rýchlu kontrolu tlaku. Merania sú pritom klinicky overené podľa protokolu BHS od britskej spoločnosti pre hypertenziu. Keďže lekári pri používaní domácich tlakomerov odporúčajú minimálne dve merania, je zariadenie A3L pre dosiahnutie presnejších hodnôt vybavené aj technológiou Microlife Average Mode, v skratke MAM. Vďaka ktorej sa uskutočnia tri merania hneď za sebou. Tieto výsledky sa spriemerujú a dajú tak reálnejší výsledok. Nesprávne nasadenie manžety môže ovplyvniť výsledky meraní. K tomu by však v prípade manžety tlakomera A3L nemalo dôjsť vďaka šikovnej pomôcke. Manžeta je pritom tvarovaná tak, aby bola pohodlná a je vhodná pre všetky bežné veľkosti ramien. Výrobca zakomponoval do manžety indikátor, ktorý nás upozorní na nesprávne nasadenie, prípadne pohyb ramena. Manžeta má konický tvar a dokážeme s ňou tlak merať aj na väčších ramenách. Domáci tlakomer z dielne Microlife má pritom dostatočne veľký displej, na ktorom sa zobrazujú merané hodnoty a rovnako aj dátum a čas. Čo ocenia aj starší ľudia vďaka veľkým číslicám. Aby používateľ lepšie porozumel tomu výsledku, tak sa ukazuje hodnota aj v farebnej škále. Tlakomer je dokonca vybavený USB portom pre pripojenie k počítaču. Bezplatný sprievodný software tak môže poslúžiť pre ľahkú analýzu nameraných hodnôt krvného tlaku. No i samotné zariadenie má dostatočne veľkú vnútornú pamäť. Vďaka ktorej si tam môžu profil osobný vytvoriť a dva užívateľia a uložiť si tam až 99 hodnôt nameraných a skontrolovať si v podstate terajší stav s predošlým. Tlakomer Microlife BP-A3L Comfort sa so svojimi modernými technológiami môže postarať o jednoduché, rýchle a najmä presnejšie výsledky meraní krvného tlaku v nejednej domácnosti. Je totiž vždy lepšie vedieť, aký máme zdravotný stav a nezačať prípadné problémy zisťovať a riešiť až vtedy, keď by už mohlo byť neskoro.